Dobre, ja sa pokúsim, samozrejme, skôr takýmto, zo skúsenosti, vychádzajú zo skúsenosti, ja hovorím, ja som praktický človek a už som veľa vecí skúšal aj v tejto oblasti, aj som sa snažil ďaleko, 10-15 rokov, ďaleko predtým, možno ako je to teraz zaujímavé, lebo ono to bolo zaujímavé stále, len Slovensko neišlo týmto smerom a stále sme skôr ekonomikou, montážnou ako znalostnou. Už povedzme v roku 2000 som etabloval Prešové technologické inkubátorové inovatívne centrum, kde skutočne som videl, že som komunikoval s podnikateľmi, ako som hovoril, veľa veľmi dobrých inovatívnych myšlienok. To neboli takí tí ospevovaní startupisti, ktorí, ja neviem, pre produkty predávajú za milióny dolárov. Jednoducho, ale perfektné inovatívne nápady. Samozrejme, komunikovali sme s Technickou univerzitou v Košiciach, čiže ja som ten potenciál a ohromný potenciál videl. Samozrejme, bolo treba pre nich vytvoriť nejaké dobré prostredie na to, aby sa vedeli, pokiaľ nemajú svoje kapacity, aby sme ich vedeli umiestniť v takom inovatívnom inkubátore, aby sme ich vedeli samozrejme podať nejaké to nevyhnutné poradenstvo k tomu, ako rozvinúť tú myšlienku do nejakého produktu. Ale na druhej strane, samozrejme, keďže sú to samozrejme rizikové záležitosti, tak každá jedna takáto inovatívna myšlienka a jej proces až do nejakého inovatívneho produktu je skutočne riziková záležitosť, takže a to sa nefinancuje bežnými úvermi alebo inými zdrojmi, ale vstupmi, kapitálovými vstupmi, či už inštitucionálnych týchto nejakých fondov, alebo business angels, alebo čokoľvek. A samozrejme, keďže som bol aj v rôznych štátoch, hlavne v Izraeli, ako štáte Nation of Innovation, jednoducho mali veľmi dobré modely, ako toto naštartovať a tak ďalej. Takže som samozrejme zháňal ten rizikový kapitál, ktorý by sme mohli založiť fond rizikového kapitálu a vstupovať do takýchto inovatívnych projektov, aby sme mohli rozvíjať skutočne tie talenty, ktoré máme aj na východe, nie iba v Bratislave. Problém bol okrem toho teda, že tedy mala nejaké možné také finančné nástroje na to Európsky investičný fond, tak na Slovensku sa nedalo, keďže to bola podmienka Európskeho investičného fondu, vstupovať do toho inými komerčnými zdrojmi, súkromnými zdrojmi. A navštívil som z dokonosti aj tedy generálneho riaditeľa Ľudovej banky, pána Kolára, ktorý povedal, že oni takéto produkty nemajú a nemôžu vstupovať a podobne. No, čo chcem povedať? Jednoducho chýba tu nejaká taká základná infraštruktúra, high-tech centra, technologické inkubátorové centra a tak ďalej, rozložené, nie je centralizované, lebo všetky tieto snahy sú len centralizovať a tak ďalej. Fond rizikového kapitálu, teraz máme investičný holding na Slovensku, opäť centralizovať a tak ďalej. No, teraz si predstavte, že máte dobrú inovatívnu myšlienku ako jednoduchý podnikateľ a teraz prídete a povedete, tak potreboval by som, aby ste mi vstúpili alebo do takých inovatívnej firmy niekoho a povedia, tak dajte si žiadosť. A teraz výzva, o 5 mesiacov vám to môže schválime, neschválime. Keď si zoberiete, že hovoríme o inovatívnych myšlienkach, ktorí majú tento životný cyklus ihlu, tak jednoducho tam čas hraje veľmi dôležitú úlohu, flexibilita a podobne. A toto neurobíme, v podstate na každej jednej úrovni, a to hovorím presne preto zo spodu, aby sme tu nehľadali nejaké tieto, viete, niekto urobí za 1 100 000 jednu konferenciu o ničom. Privedie tu ľudí, ktorí sú úplne kdesi inde. Tu je treba začať s týmto. A ja mám jasný scenár, aj KDH má jasný scenár, keď nechcem tu teraz úplne politizovať, ja som nie z tých. Ale v každom prípade odtiaľ musíme začať. A nehovoriac o kompetenciách. Ministerstvo školstva, ktoré má vedú a výskum, a na druhej strane ministerstvo hospodárstva, ktoré má technologický rozvoj inovácie. Hrajú sa všetci na jednom piesočku, to treba jednu nadrezortnú inštitúciu, ktorá by v podstate vedela to koordinovať, ale skutočne nie dávať dokopy, nie centralizovať veci, ale rozvíjať to samozrejme v regiónoch. Niektoré tie regióny, aj podľa toho, aké majú univerzity, aký je tam priemysel a tak ďalej, tí ľudia tam sú, ten potenciál tam je. Len ten človek musí vedieť, že príde kdesi na nejaké miesto, po anglicky povedané one stop shop, ktorý sa venuje tomuto, a že dostane tú podporu. A že bude môcť rozvinúť do tohto. A ja vám garantujem, že potom, keby sme mali takéto technologické centra, už také veľké firmy, Google a tak ďalej, by ako súpy chodili okolo toho, by vstupovali ako ďalší títo kapitálovo do takých fondov rizikového kapitálu, aby ste čerešničky zbierali.
Teda poviem pár slov o tom, čo som mal pripravené do toho tretieho kola. To znamená, keby sme sa tam dostali, hovoril by som určite o rovnej dani, ktorá zvýši hospodársky rast a má ďalšie výhody, ktorej zrušenie obmedzilo hospodársky rast, obmedzilo rast čistých príjmov a paradoxne pre mnohých aj zvýšilo príjmovú nerovnosť. Hovoril by som o odvodovom bonuse na zjednodušenie sociálneho systému. Hovoril by som o liberalizácii zákonníka práce a o ďalších bodoch. A teraz späť k bodu 2, minútu som využil. K bodu 2, teda ten IT časť. Poprvé, čo chceme urobiť, aby ďalších 900 miliónov do tohto sektora neskončilo tak, ako tých bývalých, tak hovoríme, a už som tu dnes raz o tom rozprával, že treba zaviesť kľúčové ukazovatele výkonu rezortov, pretože keď rezort, ministerstvo nemá svoje ciele merateľné, tak veľmi ťažko sa potom ITčkárom robí nejaká podpora takejto aktivity. Po druhé, zavedieme zverejňovanie predpokladanej návratnosti investícií, väčších investícií, tak, aby sa nestávalo to, čo sa stáva, že prídu peniaze z Bruselu a vlastne sa len vymýšľa, čo za tie peniaze spraviť a naozaj sa niekedy potom stane, že ten projekt vôbec nie je potrebný, alebo teda, že nemá vysokú návratnosť. Čiže pred každým projektom aj financovaných z eurofondov mala by byť zverejnená štúdia návratnosti. Pokiaľ ide o také technickejšie návrhy, s ktorými prichádza náš program, tak vyberiem dva. Jednak, že vytvoríme aplikačné programové rozhranie, tzv. API, a jednak zlepšíme užívateľské rozhranie webových sídel štátnych a verejných inštitúcií odstránením nedostatkov v UX dizajne, čiže User Experience Design. Ide o to, že by týmto mali minimalizovať rizika, že bude ďalej pokračovať taká situácia, že podnikateľ, keď posiela, keď sa chce napojiť na zdravotnú poisťovňu alebo zdravotné poisťovne, tak musí vyexportovať excelovskú tabuľku a nie je to tak, že by celý proces bežal na pozadí a ten podnikateľ by sa o to nemusel starať. Navyše stáva sa podľa našich odborníkov, že zdravotná poisťovňa reaguje tak, že nepríjme tú tabuľku, lebo tam bol nejaký nedostatok. Tiež sa chceme vyhnúť takým situáciám, aká sa teraz stala Transparency International, ktorá, možno poznáte, urobila portál Otvorené súdy, kde si môže verejnosť pozerať, ktorý sudca ako súdi, koľko má vrátených káuz, koľko má potvrdených, koľko mu trvajú tie procesy. A Transparency ťahala tieto informácie z ministerstva spravodlivosti, lenže iba do bodu pred pár dňami, kedy ministerstvo ten svoj web zmenilo, takže Transparency už nie je schopná pokračovať v tomto. Čiže tie posledné dva body, ktoré som uviedol, sú zamerané na elimináciu týchto rizík v celom tom IT sektore a veríme teda, že tých ďalších 900 miliónov, ak bude, tak bude investovaných efektívnejšie. Ďakujem. Ja myslím, že v ostatnej dekáde bolo na Slovensku množstvo workshopov, seminárov na takú vznešenú tému, že ako urobiť zo Slovenska technologického tigra. Tu by som bol veľmi, veľmi opatrný a poviem jeden príklad z nedávnej minulosti, keď si pamätáte, ešte bývalý nemecký kancelár Schröder vypísal nejakých 400 000 zelených kariet, ktoré umožňovali stať sa proste, alebo mať niekde v Nemecku nejaké dočasné povolenie k pobytu a pracovné víza a tak ďalej. Že 400 000 zelených kariet pre technologických, proste najväčších vizionárov a lídrov celého sveta. Podarilo sa veľkému Nemecku použiť z tej kvóty, ak sa nevíme, nejakých 50 000 alebo 70 000 tých zelených kariet. A teraz, čo tým chcem povedať, ak toto nedokázalo vtedajšie Nemecko pod vedením kancelára Schrödera, tak sa netvárme, že to krpaté 5-miliónové Slovensko s takým legislatívnym prostredím, ktoré tu má a s takou povesťou, ktorú má a tak ďalej, sa netvárme, že urobíme zo Slovenska nejakého technologického tigra. To mi potom príde naozaj veľmi lacné hovoriť,
my máme návody, my máme ucelenú koncepciu, my vieme, ako to urobiť. Ja osobne neviem úplne presne, ako to urobiť, ani nemám návod. A ešte apropo, všetci tí Indovia šikovní, tí softveristi, hardveristi, všetci končili nakoniec kde? V Spojených štátoch amerických. Keď už teraz nehovorím, že kvôli Silicon Valley, ale kvôli tomu, že je to v sociálnej oblasti, v tej spoločenskej oblasti, prostredie, ktoré nie je nepriateľské voči mozgom a voči cudzincom, ale ktoré je priateľským prostredím pre mozgy, a aj keď prichádzajú z cudziny. Čo Slovensko asi celkom takým priateľským prostredím nie je, a teraz nechcem hovoriť o migračnej kríze. No, čiže nemám absolútne nejaký návod ani ucelený recept, ako urobiť zo Slovenska technologického tigra, ale čo viem s určitosťou, kde začať, a to je to, že absolútne zmeniť na Slovensku spôsob financovania vysokých škôl. Dnes sú vysoké školy na Slovensku financované na základe normatívu na žiaka. Potom sa to trošku posunulo, že 70% normatív a 30% granty. A keď budeme naďalej takto pokračovať o financovanie vysokých škôl, tak výsledkom budú všelijaké Sladkovičová a podobné. A potom jedného dňa bude naozaj na Slovensku platiť ten vtip, ktorý sa zrodil v Čechách. Lebo vtipy majú to čáro, že v koncentrovanej, skrátenej podobe vyjadrujú realitu života. A ten vtip znie, že sa stretnú dvaja páni na ulici a že Honzo, co zdelal o víkendu? No to víš, vystudoval som práva v Plzni, hej? No, tak ja by som sa nechcel dožiť života v krajine, kde sa dá za víkend vyštudovať vysoká škola. A preto hovorím, že potrebujeme zásadne prekopať a zmeniť spôsob financovania vysokých škôl. Lebo normatívy na žiaka znamenajú, že vysoké školy sú drajvované, proste cieľom mať čo najväčší počet študentov, lebo vtedy bude mať čo najviac peňazí. A vrátim sa k tým Spojeným štátom americkým, no tam sú práve univerzity, tie inkubátory alebo tie technologické proste centra sa odohrávajú primárne na tých univerzitách. Čo hovorím primárne? Hovorím teraz primárne, treba sa len počúvať navzájom. Ja neviem, že iba na univerzitách. A preto si myslím, že ak by niekde ingerencia štátu mohla byť, aj keď ako liberálny ekonom celkom nie som za ingerovanie štátu ani v tejto oblasti, tak si viem predstaviť pri troch najväčších slovenských univerzitách, aby štát vstúpil aj finančne do nejakého, proste do nejakej podpory tých technologických inkubátorov. Ale bol by som, ešte raz opakujem, veľmi, veľmi opatrný, že kdokoľvek za týmto stolom, keď vám povie vetu, že mám ucelenú víziu a predstavu, ako urobiť zo Slovenska technologického tigra, tak buď nevie, o čom hovorí, alebo vedome klame. Buďme ako naozaj radšej obidvomi nohami pevne, pevne pri zemi. Ďakujem pekne. Pán Matovič. Ďakujem. Keďže sú to spojené dva body, tak najprv k tomu Slovensko ako technologický líder. A tak vlastne tuším zniela tá otázka, že premena Slovenska na technologického lídra. Ja som spomenul takú tabulečku a vychádza vlastne z štatistiky Eurostat. A je to o tom, že vlastne je tam Slovensko porovnané s ostatnými podobnými krajinami plus minus v tomto stredoeurópskom priestore Česká republika, Maďarsko, Polsko, Rumunsko, Slovinsko. A vlastne ukazuje to, že sú to priemerné exporty za roky 2008 až 2012 počítačových a informačných služieb do konkurujúcich si krajín, od konkurujúcich si krajín do vybraných ekonomik. No a tam napríklad je vidieť, že napríklad do Ruska my sme z týchto krajín exportovali 4%, mali podiel na koláči v týchto počítačových a informačných službách a Česko malo 53% podiel exportu. Čiže bolo 12-krát, 13-krát úspešnejšie ako my. Čiže aký sme my technologický líder, trebárs vo vzťahu k Rusku, v porovnaní s Českou republikou. V Číne ten rozdiel je 11-násobný, v USA je OK, lebo tam zodpovedá plus minus veľkosti ekonomik, dvojnásobný, ale do EÚ my sme mali 7% podiel na koláči a Česká republika 27%, čiže štvornásobok, čiže dvakrát úspešnejšie, aj keď zohľadníme počet obyvateľov. Nenamýšľajme si, že my budeme nejaký technologický líder, v tom súhlasím s Jozefom. Skôr by som bol za to, aby sme vytvárali podnikateľské prostredie na Slovensku pre kohokoľvek. Možno ak tu výraz je v úplne inej oblasti a budeme na neho na celom svete pyšní, a nebude to akurát technologický nejaký líder. Možno nám tu vyrastie druhý asset alebo firmy teda technologické, a buďme radi, ale myslím si, že nemali by sme teraz sa upriamiť iba na jednu oblasť a povedať si, že poďme týmto nejakým spôsobom tu urobiť miestečko pre život. A keďže Jozef vyšiel s nejakým vtipom a hovoril, že vychádzajú niekedy z také reality,
Tak ja by som tak dokázal spojiť možno teraz dve, tri témy dokopy, a teda to je ten druhý bod, a nájsť taký jeden vtip v tej konkurencie schopnosti. Mám tu vlastne teda štatistiku Svetového ekonomického fóra, ktoré sú to posledné čísla za minulý rok, ktorý hodnotí vlastne konkurencie schopnosť krajín. Tak ako Slovensko dopadlo 67. a tak som si pozrel ten rebríček, že aká zaujímavá krajina napríklad dopadla pred nami. Tak Slovensko 67. Ruanda 58. Čiže 9 stupienkov pred nami. A keď sa tam porovnáme, to bola treba tá prvá téma, že čo sa týka nezávislosti súdnictva, protekcionizmu vlastne v štáte, alebo pocit teda podnikateľov, že sú, že protekcia vyhráva, plytvanie štátnych inštitúcií, regulácia, vymožiteľnosť práva, transparentnosť, tak naše umiestnenie bolo od 125 do 138. Fico by povedal, že super, dopadli sme v prvej 138-čke, ale boli hodnotené, 140 krajín bolo hodnotených. A my sme dopadli na miestach od 125 do 138 v týchto parametroch. Ruanda, presne v tých istých, 26., 10., 4., 4., 12., 18., 9. Ešte raz. Ruanda možno priemerka 15. umiestnenie v rebríčku a my možno 130. Ale v jednom sme vyhrali, to je ten trošku vtip. A to je, že máme najmenej HIV prevalencie, to znamená najmenej HIV pozitívnych ľudí na Slovensku. Čiže v tom sme číslo 1 na svete. Ale čo to znamená? Prepáčte, ale ani tie štetky sem nechcú HIV pozitívne ísť podnikať a preto vlastne sme v tomto číslo 1. Takže takéto je naše podnikateľské prostredie. Ale chcem povedať, čo sa týka toho IT, no faktom zostáva to, že podnikanie, hovorím nie o ITákoch, ale o podnikateľoch, aby sme si zúrazili v IT, jednoducho nemajú dobré meno na Slovensku. Je to tie rôzne obstarávania. Ja teda viete, že my sme chodili na tú finančnú správu, viete, čo sa tam dialo. Každý jednoducho ten podnikateľ vie, ako boli tie zmluvy urobené a podobne. A jednoducho je to veľký problém. Je to velikánsky problém na Slovensku. Ja by som hneď povedal, že hneď po tých skránkových firmách. Jednoducho tam skutočne treba aj prísť k nejakému. Ja nemám nejaké riešenie teraz, nechcete odo mňa, aby som povedal, nejaké riešenie, ono skôr mala by byť nejaká samoregulácia v rámci toho IT a myslím si, že hlavne tí IT podnikatelia, ktorí nežijú zo štátu a z verejných zákazok by mohli jednoducho viacej k tomu prispieť. Ale ja len jednu vec chcem povedať, že napríklad keď som spomínal tú finančnú správu, tak zoberte si, že máme lotérie, máme registračné pokladnice pomaly do každej rodiny. A pritom sa na tej finančnej správe uzatvárajú tajné zmluvy v tajnom režime s firmami na veľmi vysoké čiastky a sama finančná správa chce, aby tí podnikatelia boli transparentní, hej, a jednoducho napríklad ja v tomto vidím veľký problém. Samozrejme je to v súlade so zákonom, no tak akože vždycky je to v súlade so zákonom, ale faktom zostáva to, že stále napríklad ten výber daní je len 14,5%, hovorím o DPH-čke teraz, a sme na chvoste Európskej únii a pritom sme stovky miliónov dali do tých počítačových systémov a keď sme tam aj boli sa pozrieť, tak to bolo strašne pomalé a tak ďalej. Ako nechcem to rozoberať, ale jednoducho je to tak. Hej. A mimochodom, irónia je, že majú tam utajované zmluvy, ale pritom ten, kto má na starost IT, dokonca nemal jedného času prehlierku bezpečnostnú. Hej. Ale samozrejme bez toho IT, bez jednoducho neprežijeme, len vždycky človek má mať pocit, keď niečo dostane a za primeranú cenu. A obávam sa, že v mnohých prípadoch, a hlavne čo sa týka obchodu so štátom, jednoducho to není primeraná cena. Ono samozrejme sa vždycky to dá vysvetliť, že to je úplne iný systém, ale ja neviem, čo toto je takto a len takto a takto. Ale faktom zostáva to, že proste je tam tvrdý konkurenčný boj, však môžem spomenúť skupinka a tak ďalej medzi týmito IT podnikateľmi. A jednoducho rád by som teda videl, však sú aj príklady také pozitívne, kde ja neviem, Estonsko a podobne a dúfam teda, že budeme aj smerovať v tomto prípade jednoducho
Ja nemám riešenie, ako nehovorím, že mám riešenie, ja len konštatujem problém a jednoducho je to veľký problém. Ďakujem. Dnešná táto naša malá konferencia, zároveň diskusia, vyvrátila mýtus o aproximácie práva Slovenskej republiky na parametre a pomery Európskej únie. Laicky a prakticky povedané do kauzy Váhostav Žilina sa vôbec nevedelo, že my máme značnú asymetriu medzi domácim slovenským právom a medzi právom Európskej únie. Aproximácia práva sa ukázala len ideovou frázou, politickou frázou, nič iné. V praxi veci fungovali práve opačne. Výsledkom je synergický efekt obrovského deficitu vo vymožiteľnosti práva. Už sme z viacerých strán to tu dneska povedali. Dovolím si počiarknúť jednu dôležitú vec. U nás právnici, pod touto kategóriou profesnou, budeme chápať advokátov, budeme chápať prokurátorov, sudcov, ale aj právnikov, ktorí sú pôsobia v obchodných spoločnostiach. Právnici vedia, aké sú neduhy práva a prečo je právo choré. Sudcovia to vedia veľmi dobre, ale najlepšie to vedia advokáti. Paradoxom je, že nikto z tejto širokej branže nemá ozajstný záujem a naozajstnú vôľu, aby právo bolo zreformované. Politici tápajú po povrchu, to sme videli aj dneska. Politik vie to, čo sa k nemu donesie na tácke. Doneste na tácke. Také združenie, hen také združenie, doneste noty na dve, na tri stránky a my budeme o tom hovoriť. My sme politici, áno? Takže to je presne ten omyl, že politici môžu niečo sami o sebe zmeniť a zreformovať. Nie, nemôžu. Nemajú na to prakticky znalostný potenciál. Z druhej strany, z terénu, tiež nefunguje žiadna ofenzívna, konštruktívna vlna, alebo prúd, alebo proces, ktorý by ich dostatočne zásoboval a donútil ich, aby predsa len zmenili zákony. Jeden múdry človek povedal, že veľký problém môžete vyriešiť tak, že buď na ním dlho meditujete, že kde je tá podstata, aby ste trafili klinec po hlavičke, čiže do čierneho, tú desiatku, alebo keď vám to príliš dlho trvá, chyťte to za akýkoľvek koniec, ktorý s tým súvisí a vy potom sa dostanete až k tej podstate. Len treba vytrvať. Môžete otázku potom? Jedna z otázok bude, a poviem ju teda hneď. V prípade, že rozdrobenosť a rozbitosť stredopravého politického spektra, ktorá tu aj dneska bola tiež povedaná, v prípade, že bude trvať aj za hranicou volieb 2016 a ak nastúpi ďalšie štvoročné obdobie, je to hypotetická úvaha, myslíte si, že zostaneme v tomto právnom marazme deficitu, veľkého deficitu vymožiteľnosti práva na ďalšie závažné štvoročné obdobie a potiahneme tak šnuru 25 rokov a viac právneho marazmu? To je prvá vážna otázka. Alebo či s tým dokážete niečo urobiť, aj keď budete v opozícii po marcových voľbách 2006. A druhá skôr je taká navigačná pre vás poznámka, písané právo. My sa nespoliehajme na morálku, etiku ani sudcov, ani advokátov, ani našich podnikateľov, z ktorých jedna tretina sa už naučila klamať, falšovať, lúpiť, neplatia sa mzdy, neplatia sa faktúry a nikomu nevadí, že to nie je trestný čin. Prečo? Lebo není to zadefinované, že za hranicou po lehote splatnosti 45 dní alebo 65 dní, to už je na úzus zákonodárcu, sa to stáva trestným činom. A keďže sa nikto toho nebojí, u nás sa rozmáha lož, faloš a lúpež. Zjavná oblasť stavebníctva, tá je úplne deštruovaná. My máme dneska tému konkurencieschopnosť a použijem výraz Jozefa Kolára, inkluzívny rast. On už vysvetlil, čo po tým máme rozumieť. Prekážkou vnútorného inkluzívneho rastu slovenskej ekonomiky je deficit vymožiteľnosti práva. Prečo? Prakticky vzaté. Keď akéhokoľvek malého podnikateľa z východného Slovenska alebo z Oravy, ktorý prichádza
prichádza robiť pre vyšších dodávateľov stavebných diel, napríklad do Bratislavy, lebo tu je širší stavebný trh. Oni ho ale oklamú, nezaplatia mu, on nezarobí. Tým, že nezarobí, sám zostáva dlžný svojim remeselníkom stavebným a ďalším subdodávateľom. Výsledok je, že k ním sa časť, ani drobná časť omrvinky z vyprodukovaného bohatstva sa u nich nezachytí. Zostávajú biední a chudobní. My sme tu prevažne ekonomovia, aj tuto za stolom tá druhá časť viedla k tomu, že si musíme uvedomiť, že my musíme zmeniť písané právo. Mne jeden sudca v jednom spore vážnom povedal jednu vec. Vy sa nedivte, my súdime tak, jak nám to dovoluje písané právo. Ďakujem. Veľmi stručne, odpoveď na vašu prvú otázku je áno, odpoveď na druhú otázku je nie. Aby rozumelo aj publikum, prvá otázka, ak som správne rozumel, znela, že ak sa na politickej mape po voľbách nič nezmení, či si myslíme, že bude pokračovať nevymožiteľnosť práva na Slovensku, preto hovorím, odpoveď je áno, bude pokračovať. Druhá otázka, ak si dobre pamätám, znela, že áno, že keď ostane súčasná opozícia ďalšie 4 roky v opozícii, či niečo z pozície opozície dokáže zmeniť, preto hovorím, že nie, nedokáže, lebo matematika nepustí, proste 83 mandátov je 83 mandátov, čiže nezmeníte z opozície absolútne nič. Ale trošku ma prekvapila ten zjednodušený pohľad, ono to zaznelo aj od niektorých mojich spolurečníkov, že ak niekto nezaplatí faktúru x dní po splatnosti, a teraz je jedno, že či to je 45-60 dní, že to musí byť zadefinované ako trestný čin, prosím vás, vždy zježia sa mi všetky chlopy na celom tele a spozorniem, keď niekto prichádza s takýmito zjednodušenými riešeniami. Proste svet nie je čierno-bielý a nikdy čierno-bielý nebude. Ja by som bol veľmi, veľmi opatrný a vždy všetci musíme spozorniť, keď počujeme takéto jednoduché čierno-biele riešenia. Že koľko dní po splatnosti faktúra má byť dostatočným dôvodom alebo aktom na klasifikovanie ako trestného činu. Bol by som veľmi, veľmi opatrný. Ale myslím si, že v viacerých miestnosti si tušíme, čo je za tým. Ale naozaj budeme voči tomu trošku s rešpektom, pretože aj to, čo tu odznelo, že Igor hovorí, že on má taký sen, že práv sa dožiť života v krajine, kde nikto z obyvateľov nebude vedieť, kto je premiér. Ja by som taký sen nielen, že nechcel nikdy snívať, ale nechcel by som sa dožiť ani takej skutočnosti, pretože práve naopak, proste tí smart premiéry, lebo však sú aj štáty na svete, ktoré majú smart, ktoré majú múdrych premiérov a ktorí niečo dokázali a ktorí posunuli tú krajinu niekde ďalej. Poviem len príklad po druhej svetovej vojne De Gaulle vo Francúzsku a mohol by sa menovať ďalší. No tak hádam, buďme radi, že De Gaulle pozná nielen každý Francúz, ale každý Európa a možno aj všetci obyvatelia vyspelých krajín sveta. Takže zase sa netvárme tak, že viete, a znova poviem posledný krát už ten vtip, mne je to naozaj veľmi ľúto, že u nás politika a politici už sú tak sprofanovaní a vôbec že tá učiteľka sa pýta toho Moricka, že Moricko, čo robí tvoj otec, aké má povolenie, a Moricko hovorí, tanči, utiči. A učiteľka sa pýta, Moric, ale veď buď slušný, veď vieš, čo to znamená tančiť, utiči, a Moric hovorí cez prestávku, pani učiteľka, môj otec je poslanec, ale hanbil som sa to povedať. No, bohužiaľ, do takéhoto stavu sme dospeli v slovenskej spoločnosti, ale ešte raz, bol by som veľmi, veľmi opatrný voči všelijakým zjednodušeným čierno-bielým videniam sveta o apolitickej politike. Politika nemôže byť nikdy apolitická, lebo práve a Igor Matovič je už politik, on si to predpokladám už uvedomuje po 4 rokoch v parlamente, že bude tiež politik. Čiže počúvať reči o apolitickej politike, o neviditeľných premiéroch, že to bude ten ideálny stav spoločnosti, o trestnom číne 45 dní po nezaplatení faktúry. Všetky tieto sploštené čierno-biele videnia sveta naozaj ma robia smutným, alebo teda nutia ma byť možno naopak veľmi, veľmi pozorným. Ďakujem. Sme kresťanskí demokrati a ja skutočne som hrdý na to. Rodinné podnikanie. Ja teraz nepôjdem do hĺbky, ale to bude kľúčový, to bude jedna kľúčová téma. Pokiaľ by sme išli do vlády, tak garantujem vám, že toto budeme rozvíjať. To je nosná vec. Ja si myslím, že Slovensku by to pomohlo aj tým zaostalým regiónom, ktorý sme tu nehovorili. Potom ešte jedna vec, to je, ja som elektrotechnický inžinier, keď neskôr rekvalifikovaný ekonom nejaký, ale dobre. Energetika. Ďalšia liberalizácia vlastne energetického trhu, to znamená, že možno aj menej regulácie,
Ja som prišiel aj teraz v tomto zákonu o energetickej chudobe. To nie je o tom, že by sme mali byť energeticky chudobní, ale aby sme jednoducho lepšie, teda liberalizovali ten trh, aby v podstate tu sme tlačili ceny dolu, a to je otázka väčšej konkurencie. Tak lebo v podstate máme najvyššie ceny pod takmer v celej Európe, aj medzi v rámci D4 krajín, tak pre domácnosti, aj pre podniky, a keď hovoríme tu o konkurencie schopnosti, no tak jednoducho nás to nepustí ďalej, či chceme alebo nechceme, keď jednoducho naše firmy nebudú aj z tohto pohľadu. Ešte šťastie, že máme lacnú pracovnú silu, lebo inakšie naša nejaká komparatívna výhoda vlastne už zaniká. Čiže tie dva ešte kľúčové momenty som chcel spomenúť. My budeme intervenovať do toho, máme jasnú predstavu o tom, ako zlepšiť tú situáciu, nielen cez zákon o energetickej chudobe, ale vôbec v tomto zmysle. Takže toto na záver chcem poďakovať samozrejme organizátorom, že som tu mohol byť. Tešilo ma, ja si myslím, že máme dosť námetov, predstav aj konkrétnych programov na to, aby sme vylepšili situáciu na Slovensku. Ďakujem pekne. Toto je Agenda 2020, ekonomický program, 150 riešení konkrétnych. Keď si ho otvoríte na ktoromkoľvek mieste a pichnete prstom, tak nájdete konkrétne riešenie. Niektoré z nich som vám predstavil, aby som vás na ten program navnadil. Toto je potom celý program volebný strany SAS, kde už je potom aj súdnictvo, zdravotníctvo, školstvo a riešenia pre tieto oblasti mimo ekonomické. Ďakujem pekne za pozornosť a ďakujem pekne organizátorom za to, že nás pozvali, napriek tomu, že niektorí nás nechcú počúvať, ale pozvali nás, aby sme hovorili. Ja nie som taký skeptický, čo sa týka perspektívy pravicových strán. Vieme, že z tých novodobých dejín veľakrát voľby dopadli ináč, ako vlastne boli predpoklady. A to je jednoducho faktom a zostáva aj faktom to, že pán premiér súčasný jednoducho výrazne prehral v prezidentských voľbách, keď sám vyhlásil, že to bude referendum o ňom. A my v skutočnosti ešte nevieme tie základné témy a je to aj na nás, aby sme presvedčili teda stredopravých voličov. A ja napríklad poviem tiež kontroverzne, ja verím stredopravému voličovi, pretože on si veľmi dobre zváži, komu dá ten hlas, či prepadne jeho hlas, alebo neprepadne, a to, že má na výber, má na výber. Konkurencie schopnosť je naozaj dôležitá vec, a to aj v globálnom, ale aj v regionálnom meradle, a aj v krátkodobom horizonte je to naozaj kľúčový parameter, ktorý podmieňuje budúcnosť krajiny, budúcnosť hospodárstva, a tým aj priamo blahobyt jej občanov. Ja poviem len niekoľko čísiel. Pri 7% ročnom hospodárskom raste sa zdvojnásobí bohatstvo krajiny za 10 rokov. Pri 7% raste. Pri 3% raste sa zdvojnásobí bohatstvo krajiny za 24 rokov. A pri 3% raste za 24 rokov. A pri 2% raste sa zdvojnásobí bohatstvo krajiny za 35 rokov. Čiže vidíme, že ak naozaj chceme, aby sa aj vaši voliči mali lepšie a rýchlejšie, na to je dôležitý a potrebný hospodársky rast, ktorý sa dá docieliť práve tým, že sa zvyšuje konkurencieschopnosť krajiny, ktorá spôsobí to, že naozaj krajina a hospodárstvo rastie.